aký je tvoj fitness level? Dneska sa na to pozrieme spolu s kapibárom a s mojim obľúbeným nápojom ananás, ale to nie sú dôležité veci. Poďme teda na to. Mal by si byť na stránke principleguy.com goals a tu by si mal vidieť svojho. Takže poďme na to. Skús sa prekliknúť na stránku vo svojom profile, kde už by si mal mať zadefinovaného atleta, nejaký ten cieľ a možno aj vyklikané jednotlivé dotazníky. Ale nás primárne zaujíma ten pohyb, kde už máme nejaký fitness level, ktorý v závislosti ako si to vyklikával, máš zadefinovaný. Lenže to nie je všetko. Máme tu aj ďalšiu stránku, ktorú si vieš, ak si na mobile, prekliknúť sa cez fitness level, alebo cez tie 3 čiaročky hore. Len toto náskôr ukazujem cez web, je to viacej prehľadnejšie. No a tu sa si snažím vysvetliť tú moju ďalšiu pridanú hodnotu, v ktorej sa snažím gamifikovať celú pohybovú stránku nášho života. Čiže máme tu 6 základných kategórií, ktoré nie sú samozrejme všetky dokončené. Momentálne je to primárne sila, rehab a vytrvalosť. A tu sa snažím aj dávať ten základný príklad, kde ak nevieš urobiť drep na jednej nohe, tak to neznamená, že si slabý, ale to je nejaký ten cieľ, ku ktorému sa chceme dopracovať. A možno znie odstrašujúco, ale keď si pozrieš, čo je drep, čo je level 1, doset o vyvýšené miesto v 3 sériách po 12 opakovaní a máš tam aj to technické prevedenie, tak toto cvičenie, ak nemáš fakt nejaké zdravotné problémy a ťažkosti, budeš vedieť spraviť. Preto to mám už aj napríklad vyklikané ako level 1, že to mám spravené. A takýmto spôsobom ty si vieš popozerať jednotlivé videá, napríklad level 3 drep s pomocou, či vieš spraviť 3 série po 10 opakovaní, máš tam technické prevedenie, vieš sa dostať úplne dole, snažíš sa byť tam aktívny. Všetky tieto dôležité detaily sú tam pekne vysvetlené a tebe už iba zostáva kliknúť áno alebo nie, respektíve hotovo. Čiže ak to viem spraviť, klikám hotovo a už som sa posunul na tomto mojom stromčeku jednom o niečo vyššie. A takýmto spôsobom si vieš napozerať aj ostatné cvičenia a zistiť, kde sa momentálne nachádzaš. Čiže level 11, čo sú Principle Single Leg Squaty, kde chcem od teba 3 série po 10 opakovaní, predpokladám, že drtivá väčšina nebude vedieť. Level 10 sú drepy na jednej, kde mi stačí 6 opakovaní a nemusí byť ani dokonalá technika. Už je také niečo, že väčšina z vás možno tomu ašpiruje, ale ak je to stále nemožné pre teba, alebo nevieš si to predstaviť, tak si skús pomocou týchto videí nájsť ten level, kde sa nachádzaš. A takto si môžeš prejsť aj ostatné kategórie. Chceš sa naučiť zip, nech sa ti páči, tutoriál od levelu 1, čo je zasa cvičenie, ktoré predpokladám, že budeš vedieť urobiť aspoň 5-6 opakovaní. Zasa si viem zakliknúť level 1 a viem, že akými cvičeniami sa tam viem dopracovať. A toto celé máš zasa zadarmo. Samozrejme. Vieš si pozrieť cvičenia na stred tela, všetky progresie, doplnkové partie, chcem sa zamerať na zadok, ale cvičím iba doma, klikám zadok vlastná. Idem do posilky, zadok externa, mám tam už nejaké cvičenia s pridanou hmotnosťou. To isté v posilke, ak potrebujem nejakú extra výbavu, rebriny a podobné veci, tie cvičenia sú tak prispôsobené. Takže skúsi takto prejsť všetky cvičenia. Pripomínam, že sila, rehab sú takmer dokončené, vytrvalosť sa momentálne na nej pracuje, ale tiež si tam už vieš niečo vyklikať. Vieš odbehnúť 5 km? Nemusíš vedieť, lebo level 1 je obyčajná prechádzka. A tu predpokladám, že väčšina z vás bude vedieť spraviť. Chcem sa dopracovať k behaniu, mám level 3,1, striedanie chôdze a behu. Toto môže byť nejaký taký prvotný tréning, ktorý odporúčame s našim klientom. Samozrejme podľa individuálnych vlastností, ak je to náročné, alebo stále nemožné, snažíme sa to prispôsobiť, ale je to stále nejaký ten mini cieľ, ku ktorému sa snažíme ašpirovať. Takže ak to viem spraviť, klikám si hotovo a takýmto spôsobom, ako si môžeme všimnúť, už vieme, na akom fitness leveli sa nachádzame a všetko sa hromadí do toho hlavného fitness levela. Takže keď budeš mať čas, určite si postupne poprechádzaj jednotlivé kategórie a nezabúdaj, opakujeme a užívame.